Žaba, 3 žaby. Žubrienky. Celý som za... Žubrienky sú tu, jo. Toto je moje zázračné jazero. Ja som tam normálne spadol cez zimu, keď som bol na sprechádzke. Ja som si prepadlo sa to, ja som vybral nohu. Kámo, nevedel som vybrať nohu. Tak to... Ja. Aj, dobré mesto. Sliačí je zázračný. Kde sú žabky? Žaba. Tu. Matúš sa dotkol žaby? Budeš mať žabacinu. Čo je? Toto je. Môžem ho ju pohľadkať? Za zadné nohy. Skočí. Kopí si na ruku. Natáčaš to? Áno. Ja hladkám žabu. Ona mi normálne... Zober ju do ruky. Zo spodu. Ježiš, nie. Ja som žabý, Ježiš Mária. A čím? Počuješ? Ona sa pári. Tam dve? Áno. Áno. Tak to ide, tak ste ich vyrušili. Daj. Nie, to nie sú 2. A čo je toto potom? Pod nej. No pravda. Ja, tak hej. Pod nej sú ešte. Inak je. Počkaj. Pohľadkaj si ju. A krkajú. Krkačky. A tu je. Tu je ďalšia. Zober do ruky. Matúš má v ruke. Daj mu byl. Ja natáčam.